Ahojte, v tomto videu budeme čítať údaje zo stĺpcových grafov. Na čítanie údajov použijeme stĺpcové grafy, ktoré sme vytvorili v predchádzajúcom videu o týchto grafoch. Na obrázku máme graf. Všimnite si jeho názov a údaje, ktoré máme v grafe. Teraz vám budem pokladať otázky. Po každej otázke vám nechám chvíľku na premyslenie správnej odpovede a potom poviem odpoveď. Ak by vám mnou vyhradený čas na premyslenie nestačil, kľudne si video zastavte a pustite, keď budete pripravení. Vyskúšajme prvú otázku. Ako sa graf nazýva? Názov grafu je počet obyvateľov hmyzieho hotela od marca 2023 do septembra 2023. Ktorý mesiac mal hmyzí hotel najviac obyvateľov? Najviac obyvateľov mal hmyzí hotel v septembri až 9 obyvateľov. Počas ktorých mesiacov boli zaznamenané údaje v grafe? Údaje v grafe boli zaznamenané za mesiac marec, apríl, máj, jún, júl, august a september. Alebo údaje boli zaznamenané za mesiace marec až september. Koľko obyvateľov mal hmyzí hotel v máji? V máji mal hmyzí hotel 3 obyvateľov. Koľko obyvateľov mal hmyzí hotel za august a september spolu? V auguste mal 7 obyvateľov, v septembri mal 9 obyvateľov, teda 7 plus 9 sa rovná 16 obyvateľov. Ktorý mesiac mal hmyzí hotel najmenej obyvateľov? Najmenej obyvateľov, iba jedného, mal v marci a v apríli. Výborne, vyskúšajme si čítať údaje z ďalšieho grafu. Najskôr si dobre prezrieme názov grafu a údaje v ňom zaznačené. Opäť vám budem dávať otázky. Nechám vám čas na premyslenie odpovede a potom vám poviem správnu odpoveď. Aké údaje nám poskytuje tento graf? Podľa názvu sme zistili, že tento graf nám poskytuje informácie, údaje o Katkyných, teda mojich cyklovýletoch s mojimi kamarátmi. Koľko cyklovýletov som stihla s kamarátmi za mesiac? Za mesiac sme stihli 5 cyklovýletov. Koľko kilometrov sme prešli cestou tam na výlete Nové Mesto nad Váhom, Trenčín? Na výlete Nové Mesto nad Váhom, Trenčín sme prešli 25 kilometrov. Koľko kilometrov sme prešli cestou späť
na výlete Hrádok hrad Tematín? Na výlete Hrádok hrad Tematín sme prešli cestou späť 7 kilometrov. Koľko kilometrov sme prešli na bicykloch tam aj späť na výlete Nemšová, lesopark Brumov Bylnice Nemšová? Cestou tam sme prešli 14 kilometrov a cestou späť 15 kilometrov. Preto spočítame 14 plus 15 sa rovná 29 kilometrov. Koľko kilometrov sme prešli na bicykloch spoločne na výlete Mníchová Lehota Inovecká chata Mníchová Lehota a na výlete Nemšová lesopark Brumov Bylnice Nemšová? Na výlete Mníchová Lehota Inovecká chata Mníchová Lehota sme prešli 14 plus 14, to sa rovná 28 kilometrov. Na výlete Nemšová, lesopark Brumov Bylnice Nemšová sme prešli 14 plus 15 a to sa rovná 29 kilometrov. Teda 28 plus 29 sa rovná 57 kilometrov. Odpoveď teda znie: na výlete Mníchová Lehota Inovecká chata Mníchová Lehota a na výlete Nemšová lesopark Brumov Bylnice Nemšová sme spolu prešli 57 kilometrov. Prešli sme viac kilometrov na výlete Nemšová včelársky náučný chodník Zámok Antonstál cestou tam alebo späť. Cestou tam sme prešli 11 kilometrov. Cestou späť sme prešli 10 kilometrov. 11 je viac ako 10. Preto odpoveď znie: na výlete Nemšová včelársky chodník Zámok Antonstál sme prešli viac kilometrov cestou tam. Určite ste bez problémov zvládli všetky otázky, ktoré som sa doteraz spýtala. Vyskúšajme teda ďalšie otázky. Najskôr si poriadne prezrieme údaje v grafe. Ak ste si graf poriadne prezreli, poďme na otázky. V akom časovom rozmedzi bol zaznamenaný tento graf? Podľa názvu vieme, že tento graf bol zaznamenaný v časovom rozmedzi druhý polrok 2023. Ktorý mesiac dostal Románko najvyššie vreckové? Najvyššie vreckové dostal v septembri. Dostal 40 eur. Ktorý mesiac dostal vreckové 30 eur? Vreckové 30 eur dostal v júli a v decembri. Ktoré mesiace dostal rovnaké vreckové?
Rovnaké vreckové dostal v auguste, októbri a v novembri. Dostal 25 eur. Taktiež rovnaké vreckové dostal v júli a v decembri. Dostal 30 eur. Ktorý mesiac minul 7 eur z vreckového? Eur minul z vreckového v novembri. Koľko spolu za mesiac júl, august a september dostal Románko vreckového? V júli dostal 30 eur, v auguste dostal 25 eur, v septembri 40 eur. Teda 30 plus 25 plus 40 sa rovná 95 eur. Odpoveď znie: Románko za mesiace júl, august, september dostal spolu 95 eur. Koľko eur Románko minul za všetky mesiace? V júli minul 15 eur, v auguste minul 5 eur, v septembri minul 20 eur, v októbri minul 10 eur, v novembri minul 7 eur, v decembri minul 20 eur. Takže 15 plus 5 plus 20 plus 10 plus 7 plus 20 sa rovná 77. Románko z vreckového celkovo minul 77 eur. Koľko eur Románko ušetril za mesiac júl? V mesiaci júl dostal 30 eur, z toho minul 15 eur. 30 minus 15 sa rovná 15. Románko za mesiac júl ušetril 15 eur. Koľko eur ušetril za mesiace október a december? Októbri dostal 25 eur plus v decembri dostal 30 eur. 25 plus 30 sa rovná 55. Z toho v októbri minul 10 eur a v decembri minul 20 eur. 10 plus 20 sa rovná 30. Teda 55 minus 30 sa rovná 25. Za mesiace október a december spolu Románko ušetril 25 eur. Posledné dve otázky vám nechám ako domácu úlohu. Koľko eur dostal Románko spolu za mesiace október, november a december? Koľko eur ušetril za mesiace júl až august? Špeciálna otázka pre šikovné hlávky. Koľko eur si ešte musí našetriť, ak nový akordeón stojí 800 eur? Správne odpovede nájdete v popise videa. Veľa zdaru pri riešení otázok. Vidíme sa pri ďalšom videu. Tak zatiaľ.